Milí poslucháči, dnes vám ponúkam jedinečný rozhovor s človekom, ktorý sa dostal až do bezprostrednej blízkosti pápeža Františka počas jeho návštevy na Slovensku, keďže mal na starosti catering a občerstvenie. Čo všetko pre neho pripravili a aký je pápež František mimo kamier a pozornosti médií, nám prezradí môj host, ktorý je okrem iného aj držiteľom jedného zaujímavého Guinnessovho rekordu. Takže si myslím, že by to mohol byť fajn rozhovor. Pretože mojím dnešným hosťom je Michal Fajn. Michal Fajn je mojím dnešným hosťom. Ja ťa srdečne pozdravujem, Miško, ahoj. Rádko, pozdravujem ťa, pekný deň prajem. A som veľmi rád, že si prijal pozvanie na tento rozhovor, pretože vďaka tebe sa dostaneme doslova do písmena, do kuchyne pápežskej návštevy pápeža Františka na Slovensku. A preto aj moja taká prvá hneď otázka, ktorá by zaujímala určite aj poslucháčov, že ako si sa dostal k tomu, že budeš dohliadať teda nad týmto zabezpečením a príprave cateringu pre pápeža Františka a ďalších účastníkov jeho cesty, pretože predsa len na Slovensku je mnoho takýchto spoločností, kuchárov a tak ďalej, ktorí sa tomu venujú. Čo rozhodlo, že si ty práve dostal takúto dôveru? Ja hlavne musím zaďakovať môjmu priateľovi, monsignorovi Tiburovi Hajdu, s ktorým sme v roku 2003 sprevádzali svätého otca Jana Pavla II., dnes už doslova svätého. A vtedy som bol ja čašník len týmu, ktorý tvoril vtedy ten servis pre svätého otca. Po 18 rokoch ubehnutia tejto doby ma požiadal znova monsignor Tibor Hajdu, že či by som si vedel predstaviť pri tejto návšteve svätého otca Františka pomôcť, tak ako keď tu bol svätý otec Jan Pavol II., tak ja som neváhal a túto šancu som úplne prijal s radosťou a teda s odhodlaním, že to bude lepšie, ako to bolo vtedy, a nakoľko mi dal možnosť už tvoriť môj tím, ako som ho nazval, že fajnový tím, pri tejto návšteve, kde sme poskytovali servis svätému otcovi. A jeho delegácii tak, lebo nebolo to len pre svätého otca, ale aj pre všetkých, ktorí prišli s ním. Áno, tak to je naozaj veľká podsta. Ja sa ešte ale na chvíľočku len pristavím pri tom pápežovi Jánovi Pavlovi II. Tam si vlastne, ako som sa ja dočítal, ako si to aj teraz povedal, ty si bol taký jeho osobný čašník, ako mal si len jeho na starosti? Áno, áno, vtedy to bolo rozdelené, alebo teda vždy je to rozdelené tak, že ten tím síce sa stará aj o celú delegáciu, ale jeden je určený pre toho najhlavnejšieho, teda pre svätého otca. A ja som teraz bol pri otcovi Františkovi a predtým pri svätom Jánovi Pavlovi. No tak to je úžasný dar a úžasná možnosť, že si toto mohol zažiť. Michal, ale kedy ste sa vy dozvedeli? Ja to už Radko beriem ako s humorom, lebo sa aj prezident Putin hovorí, že svätý otec sa volí na doživote a už sme zažili dvoch a on teda troch. Áno. No. Ale v každom prípade fakt naozaj veľké šťastie a veľká podsta. Michala, kedy ste sa vy vlastne dozvedeli, že pápež František príde na návštevu Slovenska a koľko času si vlastne teda mal na prípravu a stačil ten čas, alebo ste tie veci riešili za pochodu? Pretože zase si myslím, že pripraviť nejaké menu a tieto veci možno dá menej starosti, ako napríklad zabezpečiť, ja neviem, tú plochu v Šaštíne, hej, aby sa mohla konať nejaká omša. Ako ste to teda vnímali? Ono to bolo predpripravené, svätý otec avizoval o návšteve Slovenska ešte pri návšteve vtedajšieho premiéra Petra Pellegriniho vo Vatikáne. Vtedy sme vedeli, že sa chystá, alebo majú v hlave vo Vatikáne, že by sa dokázal svätý otec túto slovenskú návštevu nejak zakomponovať do svojich apoštolských ciest. A vtedy to bolo také dúfanie, že to bude. Potom, keď sa vrátila pani prezidentka, tak to bolo už také väčšie, lebo tam to potvrdil, že príde, ale sme nevedeli čas. No a keď prišla možnosť niekedy v apríli alebo v máji, na začiatku mája, že asi príde svätý otec, tak odtedy sme začali riešiť také organizačné veci, ktoré by mali byť predpripravené. No a až keď potvrdil Vatikánsky protokol po obliadkach všetkých miest, kde sa mal svätý otec, ktoré mal navštíviť, tak vtedy začalo naplno riešiť organizačne tieto všetky jeho miesta a návštevy a cateringy a body a
Takže vtedy to vypuklo, na, ako sa povie, na plný plyn. No dobrá, čo si konkrétne vlastne ty mal zabezpečiť a na ktorých miestach počas tejto návštevy? Ja sa priznám, že zabezpečiť som mal catering pre Svätého Otca a jeho delegáciu plus pre konferenciu biskupov Slovenska a ich hostí. Takže mi to prišlo, bolo to dosť obsiahle, ale môžem sa priznať, že som ešte vymyslel aj darček pre Svätého Otca, ktorý prišla požiadavka, že by chcel zobrať do Vatikánu niečo typické slovenské a pre svojich kolegov a teda zamestnancov Svätej Stolice, tak sme vymysleli a požiadali sme Lesy Slovenskej republiky, aby sme mu poslali niečo slovenské. Vtedy to schválil protokol vatikánsky a dokonca Svätý Otec povedal, že sa mu veľmi páči ten darček, ktorý sme zostavili a tvorili hlavne potraviny a to bolo slovenské vínko, šipkový džem, šipkový čaj a med zo Slovenska, ktorý si zobral so sebou pre svojich spolupracovníkov. Takže aj toto som mal na starosti. Plus program, ktorý mal dotvoriť národnú alebo teda svetú omšu v šaštine a to bolo zostavením tým, že nie len slovenské jedlá typické, aby sme mu ponúkli, ale aby sme mu ukázali aj niečo z tých tradícií slovenských, ktoré sú veľmi pekné. A oslovil som teda Ondreja Kandráča spoločne s jeho mamičkou, aby zaspievali pri odchode Svätého Otca po svätej omši a spríjemnili tak ten odchod a aj putníkom, aby neodišiel Svätý Otec a neostalo ticho, tak si vypočul Svätý Otec aj putníci Ondreja Kandrača so svojou mamičkou Monikou. To sme mali nakoniec možnosť vidieť aj v tom priamom prenose v televízii. Michal, a teraz poďme teda k tomu stravovaniu konkrétne, pretože dáva Vatikán a jeho zamestnanci, ktorí sa starajú o tieto návštevy, nejakú voľnú ruku pri zabezpečení stravovania, alebo sú tam nejaké, neviem, protokolárne záležitosti, čo pápež môže alebo nemôže jesť, alebo sa vyberá to jedlo nejako aj špeciálne vzhľadom na zdravotný stav, na vek? V tomto prípade svätého otca Františka to bolo tak, že keďže on je 2 mesiace po operácii hrubého čreva, tak sa prihliadalo na jeho zdravotný stav a priniesol si svojich kuchárov, ktorí mu varili špeciálnu stravu na raňajky, obed a teda večeru, ale pri jeho cestách, ktoré boli buď v Bratislave, alebo teda v Košiciach, Prešove či Šaštine, o to občerstvenie som sa staral ja. Ale teda vyslovene špeciálnu stravu mu zabezpečovali jeho kuchár, ktorý prišiel v delegácii so švajčiarskou gardou. A kto sa teda... Inak bola voľná ruka pri voľbe menu počas celej návštevy. Ale my sme sa dohodli, že to bude niečo typické slovenské, ale v modernom šate, ktoré sme teda vymysleli a spoločne odkomunikovali s protokolom Vatikánu. Čiže vlastne to, čo si ty povedal, tak pápež František mal asi teda niečo iné, svojho vlastného kuchára, ktorý mu varil aj teda iné jedlo, ako ste vy pripravili pre tú delegáciu, alebo sa to teda spojilo? Ono sa to spojilo, lebo on na znak toho, že nejedáva spoločnosti či už štátnikov, alebo svojich kolegov, na znak toho, že si cení alebo teda súciti so všetkými, ktorí nemajú čo do úst, tak on jedáva v ústraní a sám, tak mal kvôli aj tejto diete, ktorú má, vlastnú stravu, ale neohrdol ani v šaštine, napríklad si dal chlebiček, ktorý sme mu my pripravovali a takisto ovocie, ktoré boli na dennom poriadku jeho jedálnička. Uh-huh. Tak poďme teda k tomu menu. Aké nakoniec zvíťazilo a aký kľúč ste teda volili pri príprave? Napríklad, aké súroviny ste použili? Už si spomenul, že aj nejaké vína ste mu dali. To bolo všetko teda od nás zo Slovenska vybraté? Od nás zo Slovenska, od slovenských malých dodávateľov, ktorých som ja chcel uprednostniť a dať šancu všetkým tým, ktorí toľko času venujú v svojich viniciach, pri svojich ovečkách, v svojich cukrárenských výrobách a proste všetko sme mu chceli dať to, čo dokáže slovenský národ vyprodukovať a mali by sme byť na to hrdí. Takže vlastne čo nakoniec, tak prezrať nejaké dobroty, čo sa podávali?
tie menu boli zostavené dvakrát. Ja ešte poviem, že to menu sme spoločne zostavovali s monsignorom Hajdu a pánom Ivanom Ružičkom, ktorý je generálnym sekretárom konferencie biskupov Slovenska. A spoločne sme si ho odsúhlasili a teda predjedlo bolo brinza s brinzou slovenskou, ktoré nám dodali z Gemera, gemerské ovečky. A druhá bol bažantí vývar, keďže to je taká, hovorí sa, že kráľovská polievka. A druhé bolo ragu z Daniela so špaldovou knedlou, ktoré teda takisto nám dodal slovenský dodávateľ zo slovenských lesov. Takže to bolo v Bratislave menu a druhé menu v Šaštine, ktoré bolo pozostavené, sme sa chceli vrátiť, lebo všetci Slováci sú hrdí na také klasické menu a to sme chceli zostaviť v rámci odprezentovania sa za všetku tú gastronomickú históriu, ktorá Slovenskom prešla. Predjedlo bola šunková rolka plnená chrenovou penou. Či niekto si povie, že to je retro, ale my sme chceli ukázať, že to obdobie, ako sme sa osamostatnili, že tá gastronomia prebiehala a vyvíjala sa až k tomu modernému šatu, ale ja ako gastronóm takisto si uvedomujem, že sa všetko začína opakovať, takže všetko to, ktoré tu už niekedy bolo, tak dávame v troška modernejšom šate na tanier aj teraz. Takže toto uprodnesnilo to zostavenie menu a to bola teda šunková rolka plnená chrenovou penou. Potom bol slepačí vývar z domácich sliepok a sviečková na smotane z jelenia a knedla. No, tak celkom dobre jedla. Určite si pochutili. Vracali sa prázdne taniere. Môžem ti povedať, že sa nevrátilo ani jeden, že by niekto niečo nechal na tom tanieri. Tak. Takže vedeli sme, že to menu bolo zostavené potom dobre a odľahlo nám, že sme trafili chuť aj teda delegácii z Vatikánu. No tak to je super. Ja by som sa ešte pristavil, aby sme spomenuli aj tvojich spolupracovníkov, ktorí sa spolupodielali na zabezpečení stravania, pretože ty si na to dohliadal, ale varili a pripravovali iní, takže koho si oslovil na toto varenie a s kým si pri tejto návšteve spolupracoval? Ja budem pri tejto otázke taký dosť otvorený a možno, že ostrý. Keď sme sa dozvedeli, že teda Svätý Otec príde a je to potvrdené a teda máme zostaviť menu, tak ja som pri rozhovore v organizačnom týme povedal, že by som dal veľmi rád šancu niekomu, kto si to zaslúži, kto má veľké srdce a nie je to len povedzme, že top šéf-kuchár, ktorý teda či je už v komerčných televíziách alebo niekde inde v televízii v obraze non-stop. Takže ja som vybral jednu slečnu, ktorá bola v jednej relácii a svoju výhru venovala postihnutému chlapčekovi. A ja som povedal, že keď je tam to kresťanské srdce, ktoré vie dať aj výhru, a nie len časť, ale celú, tak dal som jej možnosť sa odprezentovať aj v prostredníctvom navarenia tohto zostaveného menu pre Svätého Otca a zvládla to bravúrne. Takže všetci s tým súhlasili a Deniska Štefanová navarila pre Svätého Otca menu, ktoré sme zostavili a bola stotožnená s tým, že dá týmto typickým jedlám moderný čat. Tak. No, tak to bolo veľmi pekné gesto a vidíš aj taká symbolická záležitosť pri tejto návšteve. A poďme teraz, Michal, k tvojmu stretnutiu s pápežom Františkom. On teda jedol s vami alebo s tou celou delegáciou, bol tam prítomný spoločne so všetkými účastníkmi, keď teda sa jednalo o obed napríklad? Tak ako som spomínal, on obeduje vždy samostatne. Aha, čiže bol úplne sám, samostatne, mimo. Vždy úplne inde, ale celý ten jeho tým, alebo respektíve tá delegácia, ktorá prišla s ním, jedávala spoločne so všetkými účastníkmi alebo pozvanými hostiami, ktorí sa zúčastnili tých obedov. Uh-huh. Predpokladám, že si sa asi predtým nestretol ešte s pápežom Františkom, alebo áno?
Predtým som sa nestretol s pápežom Františkom, iba na generálnej audiencii, ktorej som sa zúčastnil vo Vatikáne. A bolo to troška na diaľku, ale teraz som bol úplnej blízkosti s ním. Takže... A to ma zaujíma, k tomu smerujem teda, že aké boli tie tvoje prvé pocity, keď ste sa spolu stretli a prehodili ste aj nejakých pár slov, dalo sa aj toto využiť, nejaká konverzácia? Ja musím povedať, že teda keď viem porovnať dvoch svätých otcov, že ktorý z nich a ako na mňa zapôsobil, tak svätý otec František, až by som prirovnal poslucháčom, že aká to bola osobnosť, tak mne strašne pripomínal nášho nebohého umelca Milana Lasicu, lebo každá jedna veta, ktorá prišla z odpovedi, tak mohla nádych humoru a takého inteligentného humoru, ktorú vždy zakomponoval aj, či už to bolo v kázni, alebo pri rôznych oficiálnych návštevách, ktoré boli podľa protokolu. Takže sa mi to veľmi páčilo, bol usmiatý, milý, pokorný hlavne. By som povedal, že na dnešnú dobu až nadmieru pokorný, ktorý sršala z neho veľká charizma. To som sa akurát aj chcel spýtať, že či bol nejaký rozdiel v tom, ako sme ho my vnímali, vieš, pred kamerami, alebo teda poza kamier, a aký bol teda v týchto neformálnych chvíľach, či teda bol nejaký rozdiel, alebo to bol on autentický, či už ho niekto snímal kamerou, alebo naopak takto medzi vami. Čo som si ja všimol, tak veľmi nemá rád takú nadradenosť svojho postavenia, že skorej sa stráni tých všetkých pompezností, ktoré si vyžaduje toto postavenie, ale myslím si, že ani na obraze ho diváci nevideli nejak inak, ako to v skutočnosti je on. Čiže je treba povedať, že po tom zdravotnom stave, ktorý mal po operačnom, absolvoval úplne program, ktorý by nezvládol možno ani niekto z nás, takže mal ten program veľmi nahustený a už k posledku bolo vidno, že už je toho dosť. Áno, to je naozaj obdivuhodné, že v takom veku a pri takom pracovnom tempe dokázal naozaj držať aj humor, ako si povedal, aj ten nadhľad, dokonca sa aj prihovoril vlastnými slovami ľuďom. Ty samozrejme môžeš tak trošku porovnávať a mal si to šťastie, že si zblízka bol pri dvoch pápežoch. Ja viem, že sa to možno asi nemá, ale predsa len, že keby si tak mohol porovnať alebo dať vedľa seba, v čom ťa oslovoval ten pápež svätý Ján Pavol II a v čom tento súčasný pápež František? Neviem to, alebo respektíve viem to porovnať v tom, že svätý otec Ján Pavol II bol takej tej slovanskej nátury, aby som sa nevyjadril, lebo to veľmi pokorný, mal obrovskú charizmu a bolo cítiť aj v miestnosti jeho takú prítomnosť, taký pokoj, takú, že človek mohol byť akokoľvek rozrušený alebo v strese vtedy a keď pristúpil k nemu, tak išiel z neho taký kľud a aj ten človek sa vedel ukľudniť v rámci toho a počúvať to, čo vám hovorí. Áno, kde tuto to bolo také, že bolo vidno ten životný elán, ktorý má svätý otec. Ten humor ho doprevádzal na každom kroku a myslím si, že aj tá jeho spiritualita, ktorú on hlása počas jeho apoštolských návštev, dotvára tú celú atmosféru jeho prítomnosti. Uh-huh. A majú ešte taká jedna otázka, mi teraz napadla. Existujú pri takýchto návštevách, pretože ty si zažil aj iných štátnikov svetových, napríklad Angelu Merkelovú, Yasira Arafata, Georgea Busha, dokonca Vladimíra Putina. Má vatikánska delegácia aj svojich ochutnávačov, keď sme pri tej strave a pri stravovaní? Každá jedna oficiálna návšteva podľa protokolu má svoj tím, ktorý zabezpečuje či už bezpečnosť, alebo protokol. A áno, svätý otec mal komplet vybavenú ochranku švajčiarsku svoju, teda naša Slovenska dotvárala bezpečnosť, ale gro bezpečnosti na Slovensku zabezpečovala ochranka.
priamo z Vatikánu. Hej. Tak to tam tak na okraj, aby sme samozrejme neprezradili nejaké bezpečnostné záležitosti. A ešte mi tak napadlo, Michal, že keby si teda ty mohol sám za seba pápežovi Františkovi pripraviť nejaké menu, pretože ty si naozaj cestovaný, v tej gastronomii sa vyznáš, aj čo sa týka nápojov rôznych alkoholických a nealkoholických. Čo by si tak ako pripravil a čím by si ho si chcel tak uctiť? Rozmýšľal si niekedy nad tým? Neviem, ponúkol by si mu možno aj tie brinzové halušky? Ja som na brinzové halušky veľmi hrdý, keď chodím po svete a teda bavím sa o gastronomii, lebo každý povie, každý Slovák povie, že moja obľúbená kuchyňa je buď maďarská, talianská, francúzska, väčšinou to býva tá talianská, ale my Slováci sme boli vždy pracovití ľudia a teda dúfam, že nám to aj zotrvá. A k pracovitým ľuďom treba aj hutnejšie jedla ako tým talianským, tým prímorským krajinám. A ja som na brinzové halušky hrdý, takže určite by som zakomponoval taký klenot, ako je potravin, medzi potravinami, ako je brinza. Čiže ja sa aj snažím vždy niekde dať, keď ma poprosia, alebo teda dostanem možnosť zostaviť nejaké menu pri nejakej príležitosti, či už návštevy, alebo nejakej výstavy, kde na Slovensku sa vieme odprezentovať v zahraničí. No tak určite by to bolo o tom zaujímavé. A ešte ja na teba prezradím, že ty si tiež držiteľom Guinnessovho rekordu v príprave najväčšieho kapučína na svete. Teda môžeš prezradiť, že koľko teda ste toho kapučína pripravili? Ono to bolo v roku 2010, a vznikla tá myšlienka, že spravíme nejaký úlet s tým, že tedy sa začalo po kaviarniach preferovať latte art a my sme sa rozhodli s Robertom Trevisanom, že vieme nejak pozbudiť aj v Čechách, aj na Slovensku a spravili sme aj svetový rekord a aj Guinnessov rekord v príprave kapučína, ktoré muselo mať všetky atribúty, ako keď dostanete v kaviarni, čiže muselo mať 65 stupňov, mlieko muselo tvoriť 1/3 vrstva mlieka, 1/3 mliekovej peny a 1/3 kávy. Takže toto sa nám všetko podarilo a spravili sme si jeden krásny víkend v Prahe, kde sa toto celé uskutočnilo. A ešte teda povedz, že koľko bolo toho kapučína? Bolo uznané s 2010 litrami. Tak to je naozaj exkluzívna záležitosť. Predpokladám ale, že pri návšteve pápeža Františka sme nepodávali asi slovenskú kávu, alebo? Ja musím povedať, že sme podávali slovenskú kávu a tú slovenskú kávu dodal pán Stanislav Cibulova, ktorý v Banskej Bystrici vlastní menšiu pražiareň. No takže naozaj teda do bodky naplnené tými slovenskými potravinami. Dobre, Michal, tak máš ešte niečo také, čo by si chcel povedať? Nejakú takú zaujímavosť ešte, čo si si všimol? Čo tu ešte dnes neodznelo? Nejakú možno, čo si odnášaš z tejto návštevy? Tak, také niečo netradičné? Ja z tejto návštevy som si odniesol hlavne veľa bonmotov svätého otca Františka, ktoré sa mi zapísali do konca života určite v srdci aj v mysli. A čo som si ešte odnesol je, že môžem sa pochváliť, že mám jedinú selfinu so Svätým Otcom, na ktorej sa jej smeje a ktoré ho diváci mohli aj vidieť. A som na ňu hrdý, že mám práve túto pamiatku od Svätého Otca. A druhú pamiatku určite budem mať, keďže 27.9. otváram prvú špecializovanú nemocnicu na Slovensku na liečbu pacientov po náhlej cievnej mozgovej príhode, tak ho požehnal a keďže som Michal, tak povedal, že dúfa, že sa bude volať špecializovaná nemocnica svätého Michala, tak sme to tak hneď aj zmenili a bude tu pamiatka na svätého otca Františka, že bol spolu súčinný aj pri tvorbe takéhoto pekného projektu. No tak takto krásne sme zakončili tento náš dnešný rozhovor. Michal, ja ti naozaj veľmi pekne ďakujem za to, že si bol môjim hosťom. Prajem ti, nech sa ti darí. Ty si v súčasnosti aj riaditeľom kúpeľov Číž. Tak nech všetci tí pacienti, či už do tej nemocnice, ktorú budeš otvárať, alebo v Čížoch sa vyliečia, nech sme všetci zdraví, nech sa ti darí. A ešte raz ďakujem a prajem ti všetko dobré. Ďakujem a ja veľmi pekne a prajem pekný deň. Milí priatelia, mojím dnešným hosťom bol Michal Fajn.